Nechod do Bavorska. Ak nemáš rád rozprávkové zámky, majestátne hory a dýchberúce výhľady. September je nový júl. Zaži s nami dovolenku v najkrajšom mesiaci roku. Naša cesta začína na vrchole Orlieho hniezda, Hitlerovho letného sídla postaveného na horách vo výške 1800 metrov. Táto pevnosť ponúka výhľady, ktoré ti doslova vyrazia dých, a hoci história tohto miesta nie je práve rozprávková, scenéria je ako z iného sveta. Ďalšou zastávkou je zámok Neuschwanstein, ktorý bol inšpiráciou pre Disneyho Popoluškin zámok. Vieš, že výstavba tohto zámku stála viac ako $120 miliónov? Kráľ Ľudovít II, ktorý ho dal postaviť, sa však dokončenia nikdy nedožil. Navštívime aj zámok Herrenchiemsee, ktorý Ľudovít II postavil na ostrove uprostred jazera Chiemsee. Zámok má dokonca repliku Zlatého záchoda. Tak čo? Si pripravený vydať sa na túto magickú cestu po Bavorsku za ceny, o akých si ani len nesníval? Zaži to s nami a rezervuj si svoj zájazd na www.turankar.sk.